Vítajte v druhom dieli našej cesty, ktorá nás zavedie na Jadranskú magistrálu a na Plitvické jazerá. Hneď defekt a teraz môžem ísť do nemocnice, lebo som si včera nejakým spôsobom rozsekal prst, ktorý mám, také vidieť, neviem, opuchnutý, ale riadne. Ako som neskôr zistil, tak príčinou môjho opuchnutého prsta bol morský ježko, na ktorého som inteligentne položil ruku, keď som sa snažil dostať z vody. Áno, to je ten následok útesovej pláže z minulého videa. Could you guess how much could it be? Anything in between 50 and 200 euros. Okay. Usually. Okay, bye. A aby toho nebolo málo, tak som v nemocnici zistil, že mám prepadnutú kartičku poistenca, čo je úplne skvelé ísť na dlhú cestu na motorke a v zahraničí zistiť, že vám poisťovňa nič nepreplatí v prípade nejakého úrazu. Takto som dopadol krásne. Joj. Lepšia lekáreň za 13, ako nemocnica za 200. No ako môžete vidieť, jednoducho nie sme v hollywoodskom filme, kde len preto, že povieme, že sme na svadobnej ceste, je všetko dokonalé. Ale konečne vyrážame na Plitvické jazero. Inak kus tejto cesty som sa snažil naplánovať tak, aby sme sa dostali čo najskôr na Jadranskú magistrálu, lebo ju si chcem niekedy prejsť aj celú. Takže značná alebo aspoň istá časť tejto cesty bude viesť po Jadranskej magistrále. Na tejto zastávke sme zistili, čo vydáva ten zvláštny cvrkot, ktorý síce poznáme, samozrejme sú to kobylky. To bol tak extrémny cvrkot, že nám to nešlo do hlavy. Takže až tu sme zistili reálnu veľkosť chorvátskych kobyliek. Inak pri týchto pohľadoch by som si tu fakt vedel predstaviť žiť. Výhľad z Jadranskej magistrály bol naozaj nádherný, no aj neskutočne horúci. Ja som sa na tej motorke fakt, že vážne varila.
Takže veľmi dobre padlo, keď sme vyšli medzi hory, kde sa značne ochladilo a bola cesta už o niečo príjemnejšia. Aj nám povieš, čo sme po ceste videli? Pána Slotu. Tak. Človek by, alebo teda aspoň ja, by som nečakal jeho uprostred ničoho, lebo to bolo doslova na nejakom opustenom salaši alebo nejakej malej reštaurácii, kde fakt skoro nikto nebol, až na pár moslimov. Že sa tam ukáže pán Janko Zloda. Ale nie, na videu ho nemám a odfoteného ho tiež nemám, lebo bol by blbé otravovať ľudí na dovolenke. Ale pokúsil si sa ho pozdraviť, na čo ťa úplne úžasne odignoroval. Asi sa za nás hanbí. Inak toto je podľa navigácie mapy.cz ideálna cesta na prejazd z miesta A do bodu B, pričom som mal vypnuté nespevnené cesty, ale GPS-ka to videla inak a aj ja som to videl inak, tak som si ju hneď potom odinštaloval. What the fuck? Mali sme na výber dve možnosti. Buď sa vrátime asi 1,5 hodiny naspäť a napojíme sa na cestu, ktorá toto úžasné niečo obchádza. Alebo to riskneme, prejdeme 2 km takýmto úsekom a napojíme sa na normálnu cestu. A to sme ešte nevideli, čo bude po tých 2 kilometroch. Áno, to bolo také naše zbožné prianie. GPS-ka ukazovala, že za 2 km je nejaká odbočka, teda križovatka, tak som dúfal, že tá križovatka bude znamenať výjazd na normálnu cestu a tak vlastne aj bolo. Krásna streda ráno po výdatnom daždi a peknej búrke v noci. A ide sa na Plitvické jazera. No moc sa jej nechcel. Čuduješ sa, keď jej kúpiš plachtu a necháš ju doma? Na čo ťa mám? Plitvické jazera sme mali od ubytovania asi 15 minút. Bola to naozaj krátka cesta. Škoda, že v tej dedinke, kde sme boli ubytovaní, skapal pes. Koľko mohlo byť reálne hodín, keď sme tam došli? Mohlo byť ale nejak 6 po obede, že? Možno aj 5. No v každom prípade tam nebolo čo robiť. Ako prvý zážitok sme si z Plitvických jazier odniesli cenu vstupného, ktorú nám absolútne nenapadlo skontrolovať alebo pozrieť vopred. Tento prvý výhľad, keď sme vkročili na Plitvické, naozaj stal za to. Teda aspoň ja som si v živote Plitvické nikdy na fotkách nepozeral, takže z toho som bol celkom uchvatený. Ja som sa najviac cítila ako v rozprávke na tých plávajúcich chodníkoch, ktoré by ma fakt zaujímalo, ako stavali. Lebo tie jazera mi neprišli vždy úplne najpličšie. Spýtaj sa Vinetua, ti povie. No ale tá čistá, modrá voda, no neskutočné niečo. Mohli by dovoliť sa tam kúpať, že?
Ako ja by som do takej studenej vody nevliezla, ani keby mi za to platili, ale proti gustu žiaden dišputát. No v tom teple, čo sme tam boli, som na nič iné nemyslel. Áno, infarkt ako nič. Tak by ma to aspoň zliezlo po prúde dole. Bol to celkom rozdiel od filmov Vinetua, keďže to bolo pred veľa rokmi samozrejme natáčané a bolo to tam oveľa menej zarastené ako teraz, čo samozrejme beriem ako pozitívum, že to tam bolo tak zarastené, lebo aspoň cestou nebolo také teplo, nepražilo na nás non-stop slnko a bolo to veľmi príjemné. Ja som Vinetua v živote nevidel. Som na to moc malý. Neboj sa, môj ocino ťa veľmi rád vzdiela. Keď bude dosť alkoholu. No dobre, a teraz sa presuňme k realite. Plitvické jazera. Bolo to nádherné, naozaj to stojí za to. Určite pokiaľ tam chcete ísť, tak si na to priestor a čas spravte. Ale pokiaľ môžete, skúste si vybrať termín mimo hlavnej sezóny, pretože 3-hodinový okruh nám trvalo... Takto, 3-hodinový okruh nám trvalo prejsť 6 hodín, pretože z 3 hodiny sme stáli v kolónach. Kolóna na fotku pred vodopádom, kolóna na jazdu loďkou, kolóna na to, aby sme sa odviezli vláčikom naspäť, pokiaľ sme nechceli 3 hodiny šľapať naspäť pešo. Áno, ale tam už oni mali dopredu avizované, že je to 6-hodinový okruh. To je síce pravda, ale... Teda takto, reálne, keby neboli ľudia, tak to prejdeme za 3 hodiny. A keďže tam ľudia boli, tak mali napísaných 6 hodín. Oni s tým proste počítajú, že tam bude ten človek stať a na všetko čakať. Čiže taký celkový dojem, je to nádherné. No, druhýkrát v rámci sezóny by som sa tam už nevrátila. To ani. Jak vôbec ešte niekedy. A ešte taký malý dodatok k nášmu hotelu. Keďže sme si tu riešili čo najviac ekonomicky, tak bolo zaujímavé zistenie, že v posteli nie sme len my dvaja. Tých termitov, červotočov alebo nejakej havedí, čo tam žila v tom čele tej postele, tak to bol iný rock'n'roll počas noci. Akože o tom potom izba bola krásna, ubytovanie bolo fajn, tá pani, čo nás ubytovávala, bola veľmi milá, ale tú posteľ by mali vymeniť. To áno. OK, tak sa vidíme ďalší pondelok. Tak. No tak potom.